I Syna, i Ducha Svätého. Pán s vami. Milovaní bratia a sestry, srdečne vás všetkých pozdravujeme tu z nášho farského kostola Božieho milosrdenstva. Vás všetkých, ktorí sa s nami spájate prostredníctvom tohto vysielania svätej omše. Spoločne chceme prosiť v dnešný deň, piatok pôstneho obdobia, o Božie milosrdenstvo pre nás všetkých. Rozjímame o tajomstve umučenia smrti nášho Pána Ježiša Krista. Zjednoďme sa spoločne s našimi úmyslami za všetkých, ktorí najviac potrebujú Božie milosrdenstvo i o potrebné milosti a požehnanie pre nás všetkých. Úprimne v tejto chvíľke ticha oľutujme svoje hriechy. Zmiluj sa nad nami, Pane. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Modlíme sa. Všemohúci Bože, pomáhaj nám v tejto pôstnej dobe očistiť sa úprimným pokáním, aby sme mohli s obnoveným srdcom sláviť veľkonočné tajomstvo. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh, a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy Genesis. Izrael miloval Jozefa viac ako všetkých svojich synov, lebo sa mu narodil v starobe a dal mu urobiť dlhú tuniku. Keď jeho bratia videli, že ho má otec radšej ako všetkých ostatných, začali ho nenávidieť a nevedeli sa s ním prívetivo rozprávať. Raz jeho bratia pásli ovce svojho otca pri Sycheme. A Izrael povedal Jozefovi, tvoji bratia pasú ovce pri Sycheme, poď, pošlem ťa za nimi. A Jozef išiel za svojimi bratmi, a našiel ich v dotajne. Oni ho zďaleka zbadali a prvnež k ním prišiel, sa dohodli, že ho zabijú. Medzi sebou hovorili, hľa, snár prichádza, poďte, zabijeme ho a hodíme ho do niektorej cisterny. A povieme, že ho zožrala divá zver. Potom sa ukáže, čo mu pomôžu jeho sny. Keď to počul Ruben, usiloval sa vyslobodiť ho z ich rúk a vravel, neberme mu život. A ďalej im hovoril, neprelievajte krv, hoďte ho do cisterny a tu na pustatine a nepoškvrnujte si ruky. To povedal preto, lebo ho chcel vyslobodiť z ich rúk a vrátiť jeho otcovi. A len čo Jozef došiel k svojim bratom, zovliekli mu jeho dlhú tuniku a hodili ho do cisterny, v ktorej nebolo vody.
Potom si posadali a jedli chlieb. A keď zdvihli oči, videli prichádzať kavárnu Izmaelitov z Galádu. Ich ťavy niesli balzam, maxitovú živicu a ladnáum do Egypta. Tu povedal Júda svojim bratom, čo by sme mali z toho, keby sme zabili svojho brata a zatajili jeho krv? Bude lepšie predať ho Izmaelitom a nepoškvrniť si ruky. Veď je to náš brat a naše telo. A bratia s ním súhlasili. A keď ho madianskí kupci prechádzali okolo, vyťahli Jozefa z cisterny a predali ho za 20 strieborných Izmaelitom. A tí ho odviedli do Egypta. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. S vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Matúša. Ježiš povedal veľkňazom a starším ľudu, počujte iné podobenstvo. Istý hospodár vysadil vinicu. Obohnal ju plotom, vykopal v nej lis a postavil vežu. Potom ju prenajal vinohradníkom a odcestoval. Keď sa priblížil čas oberačky, poslal k vinohradníkom svojich sluhov, aby prevzali jeho diel úrody. Ale vinohradníci jeho sluhov pochytali, jedného zbili, iného zabili, ďalšieho ukameňovali. Znova poslal iných sluhov, viac ako predtým, ale aj s nimi urobili podobne. Napokon k ním poslal svojho syna, lebo si povedal, k môjmu synovi budú mať úctu. Ale keď vinohradníci zazreli syna, povedali si, to je dedič. Poďte, zabijme ho a jeho dedičstvo bude naše. Chytili ho, vyvliekli z vinice a zabili. Keď potom príde pán vinice, čo urobí tým vinohradníkom? Odpovedali mu, zlých bez milosti zahubí a vinicu prenajme iným vinohradníkom, ktorí mu budú načas odovzdávať úrodu. Ježiš im povedal, nikdy ste nečítali v písme, kameň, čo stavitelia zavrhli, stal sa kameňom uholným. To sa stalo napokyn pána, vec v našich očiach obdivuhodná.
Preto vám hovorím, vám sa Božie kráľovstvo vezme a dá sa národu, ktorý bude prinášať úrodu. Keď veľkňazi a farizei počuli tieto jeho podobenstva, vybadali, že hovorí o nich a chceli ho zajať, lebo sa báli zástupov, lebo oni ho pokladali za proroka. Počuli sme slovo Pánovo. Milovaní bratia a sestry, môžeme vidieť takú veľkú súvislosť medzi prvým čítaním a evanjeliom, kedy v prvom čítaní sa jedná o Jozefa, ktorého chceli predať do otroctva, pretože oplýval múdrosťou a bol prorokom. V evanjeliu zase nachádzame podobenstvo o vinohradníkoch, kedy nám opisuje evanjelista, že pán Ježiš hovorí podobenstvo o tom, že istý hospodár vysadil vinicu. A nielen to, že vysadil vinicu, ale urobil všetko preto, aby táto vinica bola pripravená na to, aby v nej mohla vzrásť úroda, aby hospodár potom mohol túto úrodu zozbierať. Obohnal ju plotom, vykopal v nej lis, postavil vežu. Urobil však jednu vec. Zveril starostlivosť o vinicu vinohradníkom a odcestoval. My prežívame pôstne obdobie, kedy si viac uvedomujeme aj vďaka situácii, ktorú prežívame, pominuteľnosť našich životov a možno v tom všetkom chaose, sťažňovaní sa vo všetkom tom nepokoji a v tom, čo na nás dolieha, si predsa uvedomíme aj tie najzákladnejšie ľudské hodnoty a že náš život závisí od niekoho väčšieho. Jedným z ovocí, ktoré by mohol chcieť Boh vidieť aj na tej pôde nášho srdca, je, aby sme si uvedomovali, že sa o nás stará. Aby sme dokázali dennodenne vidieť, že takisto urobil všetko preto v každom jednom z nás, aby jedného dňa mohli sme vydať úrodu. Boh nám prejavuje svoju starostlivosť. Boh je k nám zhovievavý, preukazuje nám milosrdenstvo a od nás závisí len to, aby sme mu dôverovali. Aby sme boli schopní bezvýhradne mu dôverovať a spoľahnúť sa na neho. Aj táto svätá omša je prejavom poďakovania a preto buďme vďační aj touto účasťou na Eucharistii za všetko, čo Boh pre nás robí. Amen. Bratia a sestry, ako Boží ľud novej zmluvy prednesme svoju modlitbu pred Božím trónom. Aby duchovní pastieri i veriaci cirkvi odvážne bránili hodnotu ľudského života od chvíle počatia až po prirodzenú smrť, prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Aby pokrstení ľudia, ktorí sa odvrátili od náuky cirkvi, zistili, že sú na zlej ceste, prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Aby viacčlenné rodiny nášho národa mali zabezpečené dôstojné podmienky existencie a rozvoja, prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Aby umierajúci odchádzali z tohto sveta posilnení sviatosťami a obklopení láskou a prítomnosťou svojich najbližších, prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Aby naše eucharistické spoločenstvo verne kráčalo cestou evanjelia, prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Všemohúci Bože, slovami nedokážeme vyjadriť vďačnosť, ktorá naplňa naše srdcia. Vypočuj naše prosby a buď od nás vždy chválený, teraz i po všetky veky vekov. Amen. Mizere, zbav ma zlosti.
Otca, bratia a sestry, aby sa mu aj vaša obeta zalúbila Bohu Otcu všemohúcemu. Nech vám príjme obetu svoju. Bože, Otče náš, predchádzaj nás svojou milosťou a pomáhaj nám žiť podľa Tvojej vôle, aby sme mohli dôstojne sláviť túto svätú obetu skrze Krista, nášho Pána. Amen. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je naozaj dôstojné a správne vzdávať vďaky Tebe, Pane Svätý Otče, lebo Ty nás neprestajne pozývaš k stále plnšiemu životu. A pretože si Boh dobrý a milosrdný, všetkým ponúkaš odpustenie a hriešnikov vyzývaš, aby sa z dôverou odovzdali Tvojej milosrdnej láske. Neodvrátil si sa od ľudí, keď veľa raz porušili Tvoju zmluvu, ale skrze Ježiša Krista, Tvojho Syna a nášho Pána, spojil si so sebou veľkú rodinu ľudstva novým putom, ktoré nejaká moc nemôže rozlomiť. Keď teraz Tvoj ľud prežíva tento čas milosti, zmierenia a obracia sa k Tebe, Ty mu umožňuje žiť v Kristovi novým životom a pomáhaš mu, aby slúžil všetkým ľuďom a ochotnejšie sa zveril vedeniu Ducha Svätého. Preto Ti s obdivom vzdávame vďaky a spolu s nespočetnými zástupmi anjelov a svätých ohlasujeme Tvoju nesmiernu lásku. Tešíme sa z veľkého daru spásy a radosne voláme na Tvoju slávu. Svätý, svätý, svätý Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosanna na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Skús ukončiť stream. Naozaj si svätý Otče a od začiatku sveta sa o človeka staráš, aby sa stal svätým, ako Ty si svätý. Zliadni prosíme na svoj ľud zhromaždený pri Tvojom oltári a zošli moc Tvojho ducha, aby sa nám tieto dary stali telom a krvou Tvojho milovaného Syna Ježiša Krista, ktorom sme aj my Tvojimi deťmi. Keď sme boli ako mŕtvi a nevládali sme prísť k Tebe, dal si nám vrcholný dôkaz svojej lásky tým, že Tvoj Syn, ktorý jediný je spravodlivý, odovzdal sa do našich rúk a nechal sa pribiť na drevo kríža. Prv, než rozopil svoje ruky na znak večnej zmluvy medzi nebom a zemou, chcel so svojimi učeníkmi sláviť Veľkú noc. Pri večeri vzal chlieb, vzdával Ti vďaky, dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri, vediac, že svojou krvou vyliatou na kríži má v sebe zmieriť celý svet, vzal kalich s vínom, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Veľké je tajomstvo viery. Spasiteľ sveta, zachráň nás. Veď Ty si nás vykúpil svojim krížom a zmŕtvychvstaním. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmŕtvychvstania Ježiša Krista, ktorý je náš veľkonočný baránok a náš bezpečný pokoj, a kým očakávame deň jeho príchodu v sláve, prinášame Tebe, Bohu vernému a pravému, túto obetu, ktorá zmieruje ľudstvo s Tebou.
Dobrotivý Otče, láskavo zhliadni na tých, ktorým dávaš účasť na tejto jedinej Kristovej obete a tak ich spájaš so sebou. Daj, aby sa pôsobením Ducha Svätého stáli jedným telom, v ktorom nie je rozdelenia ani nesvornosti. Zachovaj nás vo vzájomnej jednote ducha a srdca s našim pápežom Františkom, s našim biskupom Williamom. Pomáhaj nám pripravovať príchod Tvojho kráľovstva až do dňa, keď prídeme k Tebe a budeme večne žiť v Tvojej prítomnosti, svätý medzi svätými, v spoločenstve s Pannou Máriou a apoštolmi i s našimi zosnulými bratmi a sestrami, ktorých odporúčame do Tvojej milosrdnej lásky. Vtedy budeme novými stvoreniami, konečne oslobodenými od skazy hriechu a budeme s Kristom večne živým spievať chválospev vďaky. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Ak chceme volať Boha našim Otcom, musíme si navzájom odpustiť. Budeme ako jedna rodina a spoločne sa modlíme. Otče náš, ktorý si na nebe, ťa, Otče, zbav nás všetkého zla. Udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi, a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoja, bratská láska, nech je medzi nami. Baránok Boží, Ty snímaš riechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, ktorý snímá hriechy sveta. Blážení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi uzdraví.
Modlitba duchovného svätého príjmania. Ježišu, naše vykúpenie, naša láska a naša túžba, Boh z Boha, pomáhaj mi. K Tebe volám z hĺbky svojho srdca. Volám ťa dnu do mojej duše. Príď do nej a pripravuj podľa Tvojho zaľúbenia. Očisť od všetkých škvrn, posveď ma svoj chrám, ktorý si vybudoval. Očisti ho od všetkých hriechov. Naplň ho svojou milosťou a zachovaj ju v ňom, aby som bol vždy a naveky dôstojným chrámom Teba. Vstúp, duchovný pastier, do mojej duše. Daj, aby som požíval sladkosť Tvojej hostiny. Amen. Prosíme ťa, milosrdný Bože, nech nám záloh večného života, ktorý sme prijali, pomáha duchovne stále napredovať, aby sme raz dosiahli večnú spásu skrze Krista nášho Pána. Amen. Prijmite požehnanie. Pán s vami. I s duchom tvojim. Nech vás žehná, ochraňuje všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom.